Dobrý deň. Matúš sa rozhodol skončiť s YouTubeom svoje video. Odteraz ja točím jeho video na jeho kanál. Som jeho brat. Volám sa Tomáš. A v ďalších dieloch, teda v nejakom 20. dieli, alebo nejak tak, sa odhalím. Niektorí budete prekvapení, niektorí nie. Bývame v tej istej izbe. Čo by som vám mohol povedať? Som nový youtuber. Dneska som sa rozhodol, že budem natáčať na